Sonce na 33 let. Tak, dámy a páni, na hlavnom kurte začíname. Maťko Drgo, ten si berie teraz pod taktovku útok. Hneď pri prvom útoku porušenie pravidla o 3 sekundách, odložený chrbatom ku košu na Drgo. Predstavme si hráčov jedného a druhého družstva, takže s číslom 23 v bielom drese Paťo Besároš, jednotka Michal Šapo, 33 Matko Bielopoltovský a 3 Matúš Skubeň. Ako ste z Bratislava v dresoch Múdrych, 33 Matko Drgon, 7 Standovíka, 5 Filip Radulovič a 11 Alek Rangelov. Na druhom kurte si teraz páni podávajú ruky za družstvo Slnce. 1 je Četa, Miodrak. 9, Kenan Biberovič, 3, Brani Balvan, 3, 33, pardon, Admin Mulič. Proti ním hostujú za družstvo 3, X3 Black, 11, Maťo Hrebičík, 9, Maťo Danielič, 23, Paťo Adami a 1, Boris Bojanovský. Bojo teraz ide do koša a ten Polanky skoruje úvodný bod hostujúceho družstva 3x3 Black. Oh,
Thank you.
zrazu minutu ne vidi, a ušli po dokonca je nerozhodné. 15, 15. No,
stranskej súťaže. Dobre, dávame veľmi kvalitný rum od Batošovu Korporán, tu domácich Komárčanov. Budú to strany za 3 voly. Takže spôsobom pokúta, kto si trúfa a kto bude dobrým správcom, každý jeden z vás dostane 5 pokusov na veľmi dobrú stranu. No kto z nich nastrieľa najviac, tak samozrejme postupuje ďalej, respektuje, môže byť víťazom dobrého kvalitného rumu. A prečo nie sa nezapojí do tejto súťaže? Ja som to spomínal o 13.00. Veľmi dôležité je, že pokiaľ chcete byť účastníkom tejto súťaže, zapíšte sa nám, prosím vás, do súťaže Katka. Tam robí registráciu práve v našom registračnom stane. Takže potrebujeme mena. A poďte si zastrieľať a vystrieľať. Normálne, jak na Banickom jarmoku, flašu rumu. Čo mi na to?